all for you. Freedom! Čaute, čaute, 6. deň nášho výletu, už sme sa dostali z New Yorku na Miami, akorát je koniec prvého dňa v Miami, ako vidíte za nami je pláž, pekné nebo, slnečno, teplo tu je a teraz uvidíte, čo všetko sme zažili tento v prvý deň. A aktuálne ideme v autonómnom vlaku. Ktorý si privoláš na tlačítko v noci. Polnoci do 5 rána si to privoláš tlačítkom. Áno, ako výťah. Slovenské železnice, to sa určite. Hneď ráno sme sa vydali na celodenný zájazd autobusom. Ako parádne nám bodlo, že sme sa len vozili a nikde sme nemuseli ísť pešo. Miami Tours Bus, ktorý v jednom sme si rezervovali cez web dopredu a stál nás približne $75 na osobu. Nezabudnite si však vytiahnuť hotovosť. Autobus vôbec nebol plný, ale čo by čert nechcel, aj tu sme stretli Slovákov. Postavíš ty vole po hlave. To je zaujímavé. Ľutujem ty vzadu. Samotná South Beach je známa svojim nočným životom a najväčším počtom budov postavených v štýle Art Deco na svete. Točia sa tu známe filmy a žije tu mnoho prominentných ľudí. Napríklad táto vilka patrila samotnému Gianni Versace, kde bol aj zavraždený. Sme na prvej zastávke Miami Tours Bus pri Wynwood Walls, čiže fresky na budovách, graffiti. Dohady, odkiaľ mesto dostalo svoje meno, prebiehajú dodnes. Niektorí tvrdia, že je pomenované po rieke Miami River, ktorá v natívnej reči znamená sladká voda, iný zas, že je pomenovaný po jazere, kde žili majamskí domorodí obyvatelia. Ďalšiu krátku zastávku sme mali vo štvrtí Little Havana, no stihli sme ochutnať aspoň sladkú kubánsku kávu a pofotiť sa so všade prítomnými kohútmi. Miami! $1 cacahuate pina. Llevo pina, lady. $1 only, very good. Pina, cacahuete, $1. Miami je jedno z mála miest, ktoré založila žena. Bola to Julia Tuttle, takzvaná Mother of Miami, vďaka ktorej vzniklo toto mesto v roku 1896. Odvtedy je domovom prevažne hispánskej a latinskoamerickej populácie. Preto si pri návšteve určite oprášte aj španielčinu. Sedíme na lodi v Miami a museli sme si kúpiť nejaký opalovací krém, tak sme sa natierali, tak voníme ako dva čerstvé kokosy. Závideli sme vily celebritám a milionárom, no tam nás na kávu nik nepozval. Ale že vraj nám zamávala známa Jennifer Lopez. Tak ahoj!
Vyprahnutí po výlete loďou sme sa išli osviežiť ľadovou kávou do Starbucks, vďaka čomu sme skoro nestihli autobus do Everglades. Tento národný park je známy predovšetkým vďaka aligátorom, kriticky ohrozenej floridskej pume, ale aj vodnému vtáctvu, ktoré je v tomto parku značne rozšírené. Ja som sa však najviac tešil na jazdu vznášadlom. The goal of being able to see the American alligator in the wild. Ešte, že nám rozdali štuple do uší, inak by nám z toho hluku otrhlo hlavu. Môj nápad s hodením potravy do vody na prilákanie aligátorov sa však stretol s odporom. Doteraz neviem prečo, veď som chcel obetovať iba jedného turistu. And there it is, preparing itself to go. Následnú ukážku krmenia odchytených aligátorov sme zmeškali. No teraz, jak rozmýšľam, zmeškala ju aj tá druhá skupina, ktorá sa z výletu s nášadlom vlastne nikdy nevrátila. Čaute, čaute pri našom 7. dni v Miami Beach. Aktuálne sa nachádzame pred krásnymi hotelmi, rôznymi svetelnými. Svetelka, áno, svetelka, ale čo je lepšie, Roman, nájdi to. Vidíte auta, tie auta, také lacnejšie, také, že niekde mám kľúče, ale zabudol som, priznám sa. A nehorte to moje Octavia aktuálne, lebo by sa urazila. Dnešný deň sme boli na vynikajúcej pláži, konečne oddych po 6 dňoch chodenia hore-dole a dole-hore celými štátmi. Aktuálne teda sme si dovolili jeden deň oddychu, ale hneď zajtra nás čaká San Francisco, kedy už od rána odchádzame preč Miami, aj keď by sme radi ostali. Tak. No a uvidíme, čo nás tam čaká, no. Tak držte nám palce a poďte si skrátke dnešný deň. Čaute. Miami je viac dovolenková destinácia, čo sa nám perfektne hodilo po toľkých dňoch chodenia v New Yorku. Aj keď ubytovanie, to sme mali katastrofálne. Poloha priamo na Ocean Drive ale bola skvelá a tak sme sa išli prejsť po okolí Miami Beach. V čase našeho výletu sa v meste konali aj závody Formule F1, no Paťo, ten si zase všímal len parkomaty. Paťo fotí parkomat. Milo nás prekvapilo, že South Beach je akousi mekou gay života v Miami, čo nám pripomínala všade prítomná dúhová výzdoba a ako náhle zašlo slnko, Ocean Drive sa úplne zmenil. Ando con lo mío, traemos calor a los que andan con frío. Estamos bendecidos, yo ando bien fresh, no pueden conmigo like baby. Ando bien fly sin avión, dame la vuelta al globe, ya la usa la pom. Y lo hicimos otra vez, y lo hicimos otra vez, y lo hicimos otra vez. Sin estrés, somos el número 1, ni el 2, ni el 3, baby yes. Také chcem. Mama, kúp mi také na narodeniny k 30-ke. Destináciu, ktorú som navštevoval už ako malý v počítačovej hre GTA Vice City, som si užil len krátko. Čakalo na nás toho ešte veľa. Tento raz na západnom pobreží. Len tak by the way, ako chodím s touto kamerkou všade, tak či už len v New Yorku, na Empire State Building, aj tu na Miami, na Ocean Drive, si všetci myslia, že som nejaký cool vloger, ktorý má desiatky miliónov odoberateľov, takže dávajte odber, nech ich nesklameme.